Slovensko je rozmanitá krajina. Na severe sa rozprestierajú pohoria s rozsiahlými lesmi. Na juhu sa krajina rozširuje do nížiny, ktorá siaha až po Dunaj. Dnes tvorí rieka hranicu s Rakúskom a Maďarskom. Pred 2000 rokmi bol ale tento mohutný veľtok dobre stráženou vonkajšou hranicou Rímskeho impéria. V roku 6 po Kristovi prekročil rímsky vojvodca a neskorší cisár Tiberius v blízkosti dnešnej Bratislavy rieku Dunaj. So svojimi légiami si chcel podrobiť ríšu germánskeho kráľa Marobuda. Hradné bralo v Devíne pri Bratislave. Archeologické výskumy dokázali, že hradná vyvýšenina slúžila Tiberiovi ako strategická základňa pre jeho vojenské ťaženia. Miesto ponúka široký výhľad na tok Dunaja a ústie rieky Moravy. Povstania v inej časti ríše však prinútili Tiberia stiahnuť svoje oddiely z tejto oblasti. V nasledujúcich storočiach slúžil Dunaj ako hranica medzi Rimanmi a Germánmi. V čase, keď tu sídlili Rimania a Germáni, utvárali povodie Dunaja lužné lesy. V malej obci Rusovce na južnom brehu Dunaja sa archeológom podarilo odkryť časti rímskeho pohraničného kastela Gerulata. Vojenský tábor bol založený a postupne vybudovaný na konci 1. storočia po Kristovi. Spočiatku tu bola umiestnená rímska pechota, no od 2. storočia strážila hranicu jazdecká jednotka. V múzeu v prírode v Gerulate môžu návštevníci nahliadnúť do pôsobivej histórie tábora. Múzeum mesta Bratislavy realizuje v Rusovciach archeologické výskumy. Pretože antické pamiatky ležia často pod modernou zástavbou, je dôležitá spolupráca s miestnymi stavebnými firmami. V čase markomanských vojen okolo roku 177 po Kristovi viedol rímsky cisár Marcus Aurelius v Hornej Panónii prudké boje. Rímske oddiely prenikli ďaleko na germánske územie. Na Slovensku sú doložené početné vojenské tábory z tohto obdobia. Aj rímsky vojenský tábor pri Iži bol postavený za Marka Aurelia. Ležal severne od Dunaja oproti legionárskemu táboru Brigecio. Na konci markomanských vojen bol pôvodný drevozemný kastel zničený. Po uzatvorení mieru tu Rimania postavili kamenný kastel, ktorý sa pravdepodobne volal Kelemancia. V neskoro antickom období, keď sa tlak Germánov na dunajskú hranicu stále zvyšoval, slúžili bastionové veže ako dodatočná ochrana. Už roky skúmajú archeológovia túto rímsku pamiatku. Nálezy a výsledky výskumov ponúkajú zaujímavý pohľad na dejiny Európy.
S kvádmi, ktorí sídlili severne od Dunaja, existovali dlhý čas priateľské kontakty. Národné múzeum v Bratislave uchováva početné nálezy, ktoré dokladajú intenzívnu výmenu medzi Rímskou ríšou a Germánmi. Na sídlach germánskej nobility, ako napríklad v Bratislave Dúbravke, sa nachádzajú rímske stavby. Tu sa archeológom podarilo odkryť kúpele, postavené v rímskom štýle. Obidve kultúry, rímska a germánska, sa navzájom ovplyvňovali a tento vplyv formoval dejiny Európy. Kontakt kultúrnych okruhov sa dá obzvlášť dobre doložiť na hraniciach. Niekdajší antický pohraničný región pozdĺž Dunaja preto ponúka na území Slovenska možnosť vzrušujúcich objavov.